Pozdravy po taliansky. Cestujete do Talianska a chceli by ste poznať rôzne pozdravy po taliansky? Vypočujte si audio, v ktorom sa naučíte pozdravy v taliančine. Zistíte, kedy a akým spôsobom hovoríme dobré ráno a odkedy povieme dobrý večer. Dozviete sa, ako a kedy môžete povedať dovidenia po taliansky a kedy a komu naopak povedať ahoj a ďalšie pozdravy po taliansky. Ahoj po taliansky. Čau. Určite ste počuli legendárne čau, ktoré sa rovná nášmu slovenskému ahoj alebo čau. Čau je pomerne neformálny pozdrav a hodí sa hlavne, pokiaľ dotyčnú osobu už poznáme. Zároveň, keď sa s niekým lúčime, môžeme povedať čau. A pokiaľ sa s danou osobou plánujeme opakovane stretnúť, môžeme povedať ci vediamo, čau. Napríklad, sme s niekým dohodnutí, že pôjdeme večer na drink a stretneme ho ráno v kaviarni. V takomto prípade môžeme pri rannej rozlúčke povedať Ciao, ci vediamo stasera. Ahoj, vidíme sa večer. Zdravím alebo nazdar po taliansky. Salve. Podobne ako čau sa v taliančine používa neformálny pozdrav salve a znamená v preklade zdravím alebo nazdar. Dobré ráno a dobrý deň po taliansky. Buongiorno. Buongiorno je krásny pozdrav, ktorý sa používa nielen ako náš slovenský pozdrav dobrý deň, ale v taliančine nahrádza aj dobré ráno. Buongiorno môžeme napríklad povedať aj na poprianie dobrého rána po prebudení. Keď ste napríklad ubytovaní v hoteli a chcete sa ísť niečo spýtať na recepciu, skvele sa bude hodiť povedať recepčnému alebo recepčnej Buongiorno. Tento pozdrav používame zvyčajne od 5 ráno do 11 do obeda. Buongiorno používame napríklad, keď vchádzame do obchodu alebo keď niekoho vítame. Zároveň je to zdvorilejší pozdrav, ktorý ocení obzvlášť staršia generácia v Taliansku, než klasické ciao. Dobré popoludne po taliansky. Buon pomeriggio. V Taliansku som bola viackrát, ale ani raz sa mi nestalo, že by ma niekto pozdravil buon pomeriggio. Dobré popoludne. Popravde, tento pozdrav sa minimálne používa aj v slovenčine. Je však dobré, aby ste ho pri návšteve Talianska poznali, ak sa s ním náhodou niekde stretnete. Je to pomerne formálny pozdrav, ktorý sa využíva hlavne približne od 13. do 17. hodiny. Je to zvláštnosť, ale v niektorých častiach Talianska, napríklad na juhu, sa už od približne 13. hodiny hovorí buonasera. Dobrý večer. Čo môžeme v takomto prípade chápať ako náš pozdrav dobré popoludne. Dobrý večer po taliansky. Buonasera. Nezľaknite sa, keď vás v Taliansku niekto po 13. hodine bude zdraviť buonasera. Nejedná sa o chybu, ale o zaužívaný zvyk. Zvyčajne sa ale buonasera hovorí až od 17. alebo až 18. hodiny večer. Pozdrav buonasera môžeme používať nielen keď niekam prichádzame, ale aj pri odchode. Dobrú noc po taliansky. Buonanotte. Buonanotte. Dobrú noc používame štandardne ako u nás. Keď je noc, lúčime sa s niekým a ideme spať. Dovidenia po taliansky. Arrivederci alebo arrivederla. V taliančine pri lúčení namiesto ciao môžeme povedať aj arrivederci. Je to zdvorilejšie a znamená to dovidenia. Môžete ho použiť, keď vychádzate z obchodu, reštaurácie, zo supermarketu. Pozdrav arrivederci sa používa ako pri víkaní, tak aj pri týkaní a v podstate znamená do skorého videnia. Vo formálnejšom styku, teda keď niekomu vykáme, používame pozdrav arrivederla. Kedy a komu v taliančine vykáme alebo týkame? Na rozdiel od angličtiny, kedy nezistíte, či vám niekto vyká alebo týka, teda okrem pozdravov, v taliančine je ten rozdiel značný a poznateľný. Podobne ako u nás v slovenčine, aj v taliančine týkame v druhej osobe jednotného čísla. Ale vykáme v tretej osobe jednotného čísla v ženskej osobe. Áno, aj mužom. Preto hovoríme vo formálnom styku pri lúčení arrivederla. Pri bežnej komunikácii mnoho Talianov a aj staršie generácie uprednostňujú týkanie. Hlavne, keď vás vidia s batožinou, nebudú vás trápiť s výkaním. Keď sme s mojím priateľom, teraz už manželom, v roku 2015 pristáli lietadlom na Sicílii v Trápani, shuttlebusom sme sa viezli priamo z letiska do centra mesta. Mali sme sa stretnúť s pánom, ktorý nám prenajímal ubytovanie počas môjho jazykového pobytu. Aj keď som mala Sicíliu dovtedy celkom pochodenú, v Trápani som bola prvýkrát. Spýtal som sa jedného cestujúceho v autobuse, Taliana, ako sa dostaneme na ulicu, kde nás mal čakať majiteľ ubytovania. Aj keď som mu začala zdvorilostne vykať, týkal mi naspäť. Tak sme si týkali.
Vystúpil s nami na zastávke, prešiel s nami celý park a odprevadil nás priamo na námestie, kde sme sa mali stretnúť. Cesta peši nám zo zastávky trvala asi 15 minút a poviem vám, bolo to od neho krásne a spontánne gesto. Áno, aj takéto to má výhody, keď hovoríte taliansky. Taliani sa k vám začnú úplne inak správať, pretože vidia, že sa snažíte hovoriť ich rečou. Pokiaľ chcete poznať ďalšie pozdravy a naučiť sa základné talianske frázy, ktoré využijete na vašich potulkách po taliansku, stiahnite si zdarma môj e-book Základné talianske frázy 110 najpoužívanejších talianskych fráz. A ak si nie ste istí, ako správne vyslovovať jednotlivé slová v taliančine, prihláste sa zdarma do môjho online kurzu Ako na výslovnosť v taliančine. Prejdeme si spolu taliansku výslovnosť od ABCD a naučím vás správne vyslovovať celé slová, čo vám pomôže byť zase o krok bližšie k taliančine.